Dinko. Co je s tebou? Já jsem góla vidět od těba. Já jsem góla vidět od těba. Taky jsi unavený. Taky jsi unavený. Neboli jsi nikde? Večer. Hej, dobre.
Pet
Ce mă dați la ponucu, e! Ce mă
Fabi! Joško! Joško! Pojď! Peťo, prestaň. Nebolo nič? Čo? Nebolo nič, kamaráde? Hlavne. Tak. Nebolo nič? Ale čo, veď si filmoval, čo si urobil? To bolo vidno, očividne si robil. Hrajte, čište. Už do piče, Peťo! Peťo! Bez palmu, bez! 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 Kope! 5 metrov dozadu! Netere.
To si kľúko veba! Pohážaj! No, tak to spáda, tak aby sa nepáčilo. No, konete! Sadni si! Sadni si aj ty! No tak, tak sa spáda, tak aby sa nepáčilo, kurva! Dobre, už sa na to vyjeden zlavi! No, sadni si už, čo sa s nimi ja? Nepýtaj o tom, až sa stále potom... Vidíš, to nevie, čo mám robiť. Provokatér riebaný. Jaro si pýtal, Jaro si pýtal. A ty odsedím aj teba, keď bude treba. Zbierame to. Pluf, pluf. Sam, sam. Pojemo. Ešte, Pečko, ešte. A nemám problém, keď to vás odsedím, keď lebo aj tebe, keď bude treba. Naopak. No. Tak. Dobre, Jaro, sedím, Jaro. Čo mňa potom? Dozadu! Dobre, však... To čo bolo? Pivko! Ono čo? Raj! Poď! Ešte, Pečko! Pičo! Hej! Ako môže byť tam? Dobre, odrazu nás zbíra,
Ne vidi izrao. Kaštera vidi.
Super, Števko! Ty si nebol taký kidiakov. Ty si bol zimnejší. Ako nebol, nebol. Ale no, nebol. Čo, veď čo bol? No čo, veď ho nebol som sučný. Števko je vyšší. Nebol sučný. Ty si zimnejší. Števo! Stevie! Čo som povedal? Povedal to ti. Poďme hráme ďalej. Máš ho pravdu. Poďme hráme ďalej. Brankár ti pomohol, že skočila. Pred ním skočila a vyrazil. Poď, poď! Poď, poď! Poď, poď! Poď, na podpěsa týdě a pocit, co? Níže ti ujde, aj za krhoty. Još, još i nekecaj! No, ten je Fabo. Saboč. Stiv, aj ty si už tebi hral, raj. Tam ja, ale ja to sem ja tam. Ja sam za otko. I moje kručki. No, zase kavački. Volo. Aj, aj, znači. Prosím, ránku tam nebudu. A já ty, jsi dva já. Dobře, pojď, pojď, Joško, pojď. Luk. Joško. Za tě to. Za tě to. Pojď, pojď. Zaber peco. Třeba. Máte, ty zvěla byla. Pamětám. Vymaj! Poď Sirinko, poď! Hej! Mela kartu! Je to dováne! Vážme! Jednu kartu nemáš! Vážme! To je na červenú sudí! Vážme, to je červená karta! Bez lopty! To nie je betóne! Kde už bola lopta? Likvidáš ti zákrok do piči! Čo ide? Dolávať! Kokot! Jebaný! Na čo to ide na hrysko? Bolo! To má šťastie, že vyskočil! To má šťastie! Jedine to má šťastie, že vyskočil! Ináč u mnohý má piť! Keby nebol vyskočil hore, tak mu novú dojede! 100%! Ale na taký zákrok na ísť dole, mal by ísť dole. Pome, pome do ňo! Držo Jaro, ten je on, je nebezpečný. Keď nevyskočí, tak mu dojebe. No. To bolo šťastie, že vyskočí. To mal šťastie. Prieraj! Dobre, Miško, dobre! Let's go!
Viko, Viko, čuno, Viko! Daj Brankarovi! On sa nedá otlačiť, nezoberieš mu ono. Telo meč, vykrie si to. Ale to musíš vedieť, keď to nevieš, tak bude. Že má jako... Co jsi sám? Tak nie, ne, už je v sobote. Aby som mne stiaľ odviesť. Dom, čo má nejakú rodinnú oslavu. A ostatok zvyčajne nechodí. Tam sú ľudia. Santri Oláza. Vira, vira, vira! Ešte, ešte, ešte! No, poď! Poď, Jarku, spod! Oj, do píči. Dobre videl, že je vonka, ale, ale už je košný. Dobre on videl, že je vonka. Dobre videl? Dobre videl, že je vonka. Dobre videl, že Pekne, ako vás dotkne. Dobre, ty? Najbolí ste. A Filka, dobre? Nie, dobre, nejba nejak saračka. To sa už raz. Ale veď to som povedal, že to mal trezvenú. Keď? Podvečer. Nie, tá raj. Tak sa stvíval. To vám nebola ona. Hej, tam máš loptu. Ale báve sa nás sa pýtala, či to je na týždeň. Na 10 metrov som ju videl, tak hádam, vieš, že bola. Však, ale ona bola v Keriakov, že? Koľko mohlo byť, že? Bo oni prišli, keď už tmá bolo. Ešte bolo tak šero. Tak to môže byť. Ja vyzerala byť. Neviem. Ja tak zapozdravili. A... No! Či dojdem. Čo, Mišo? Ale bolo počuť na hlasu, že by bolo ozerať. A trénovala pre sa Karlo Fútbalom. Hej, hej, možno. A tak by tu sme pol litra domáce. A tu behal do tyči, napádal. A dobre, no. Ne, nebola plána. Dobre, dobre! Brankár! Dobre, už ne. My vyhrávame? No, my prehrávame. Ja dám to si, lebo to chcela spievať pesničky, ale nepamätala asi ani jeden text, tak iba tak blabotala. Strieco vyzerala ani v netackovách, aj. Možno keď prišla do tepla. Kedy ideš? 5.30.
Kubo? Kubo bol v Toskánsku teraz. Ja... Hej! Ale kurwa, że tu mimo to da bardzo. Jako poza mego Stevena. Nie są jako satrybiuje. Jarda. Zdrowało tam jak ten muzyk dał, bo nie ono w piasku na pici. Dobra, kurwa. No si to dobre strany. Dobre strany zdávali. Dobre strany zdávali. Kokot do hodiny. To smiał. Nie będziemy mi powiedzieć, że to mogę być. Podaj, ale podaj. No, 3-0 je. 2 minuty, 3 minuty do konca. 3-0 je. Ja to dawno byłem to na Romance, bo tu myślę, że zagarło to jest rzecz. Pobre Steve, 3 minuty. Ale slabá
prvý. Prvý. My sme mali zraťom, že by sme mohli hrať v budúci týždeň tú hru vyťahneš papierik a piješ. S Krastom. Čo? Papierik s Krastom si vyťahne. Jaj, tú rôtu. Na gori. No a? Úvodná hra. Mm. Ale dve hodiny môžeme ísť domov. Nie, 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 Tie hlavné veci tam sú. Vypočte tie tribúvence. Dobre, chlapci, koniec je za tým. Ste posledný zápas? Predposledný, doma. Predposledný doma? Hej. Domov. Daj ronku a zatíšme tu. Tiki-toki. Dzink. Si videl? Aj. Ma, ma, ma. Dale, Ugarina.